Teda ty kurva, buď ticho, ty leňo vyjebaný, že aha, daj mi cibulu, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte na to, vy doplatíte. Ty špina vyjebaná, ty kurva sopliacka, čo ti už ozaj jebe, ty múmia zasraná, vyjebaná, skurvená, ti odjebem hlavu, ty kurva, tu som mal 500 korún, tu som mal 500 korún. Nechcem nič, čo jebeš zas, už zas jebeš, kurva ja som ticho, ti bude normálne jebať do teba, ty špina, ja nedám nohu ani do piči, ty múmia skurvená, vyjebaná, mumacka vyjebaná, však sa dosmeješ, keď ti volá čo jebnem do hlavy, kurva na teba je škoda aj návoj, aby ťa mater zabila, ja budem malovať, kurva banda vyjebaná špinavá, to už mám dneska v piči celý deň. Piči, ty herodes vyjebaný, ty bzdocha vyjebaná, toto je život, ty kurviacká skurva, ty kurva špinavá, neandertálska, cigánska.